Čaute, vítam vás v rezorte Masarykov dvor, kde pred 100 rokmi začal svoju služobku Tomáš Garrigue Masaryk v vtedajšej zvolenskej župe. A dnes sa vidíme v mestách Banská Štiavnica, Banská Bystrica a Zvolen, kde okoštujeme to najlepšie pivo s názvom Masaryk. Počasie vyšlo, pivo je dobré, ľudia chodia, ale pozrite na ten terén, máčacie hlavy, bekinko na mieste. Bekinko, ako bolo dneska? Dobre, ja to hodnotím veľmi pozitívne a predpokladám, že to dáme budúci rok. Perfektné, jasné. No tak ma tlač, čo končíš, poďme. No, však si ruky musíme šetriť.